máme rôzne aj ďalšie mená, ktoré nechcú byť veľmi menované, ale zažili si svoje 90. roky a sú ešte na slobode alebo na živé a tým pádom z nich ako keby čerpáme z ich rozprávania, z ich príbehov. Moje meno je Jakub Grexa a som charakter modeler pre Vývac Slovakia a mám vlastne na zodpovednosť komplet všetky postavy, ktoré hráči uvidia v hre, počnúc hlavnou až po tie náhodné NPCčka, čo budú behať po meste a takže tomuto sa venujem ja. Ahojte, ja som Roman a som vlastne producentom hry Vivat Slovakia a my sme vlastne taký časť, časť týmu Vivat, ktorí, ktorí budujú túto zaujímavú, zaujímavú hru. Vláženám obyvateľom Bratislavy k tomu, že sú už niekoľko minút najmladším hlavným štátu na svete vôbec. Slovakia je vlastne počítačová hra, zatiaľ veľmi počítačová, uh, orientovaná v 90. rokoch, odohrávajúc sa teda v Bratislave. Je to taký celkom unikátny koncept v tom, že sa to odohráva v meste, v ktorom sa ešte podľa mňa počítačová hra hlavne v otvoreným svetom neodohrávala. Ide uh, o vlastne o zmenšenú časť Bratislavy, bude to obsahovať tie hlavné dominanty, ale nebude to jedna ku jednej a hráč sa ocitne vlastne v roli taxikára, ktorý zároveň pracuje pre tajnú službu. Tým pádom si vyskúša vlastne e, aj aké to je byť v úlohe mafiana, ale aj na tej dobrej strane vlastne policajta. No a uvidíme, e, ako sa tu vyvinie ten príbeh s tým, že každá jedna udalosť je alebo má nejaký zdroj v reálnej udalosti, ktorá sa odohrala na Slovensku. Takže je to určite aj z časti edukatívne a veľmi výrazne zábavné. Scenár je písaný z reálnych kníh alebo z dokumentov. Máme skvelého konzultanta pána Žitného, ktorý napísal scenárku dokumentárnemu seriálu Mafiani. A rovnako písal aj ďalší pokračovanie ako keby seriálu Sumrak bosov, ktoré bolo vysané na RTVS, čiže našej najväčšej televízii. On nám teda pomáha s tým scenárom ale máme rôzne aj ďalšie mená, ktoré nechcú byť veľmi menované, ale zažili si svoje 90. roky a sú ešte na slobode alebo na živé a tým pádom z nich ako keby čerpáme z ich rozprávania, z ich príbehov, čerpáme potom do toho scenáru a skladáme celkom zaujímavý príbeh, ktorý môže byť pre ľudí, ktorí sa nevyznajú v 90. rokoch, akože veľmi, že wow, že takéto niečo sa vôbec mohlo byť a môže im to pripadať ako hra, že celkovo vymyslené. Akože sú tam naozaj veci, ktoré aj mňa prekvapili, keď sme riešili ten scenár, tak som neveril tomu, že niečo takéto sa mohlo odohrať. Ale je to tak. Čiže myslím, že to bude veľmi zaujímavá vec, keď sa nám to konečne podarí. Tom Tomu by som možno doplnil, že niektoré dialógy alebo teda hlášky sú vyslovene citáty od, z tých reálnych udalostí, takže to, čo nejakí ľudia povedali, v tých 90. rokoch popri tom, ak sa tento bordel dial, tak vlastne presne jednak jednej si to ľudia vypočujú aj v hre. Ten starý uj sa nie a nie poučiť. Mali by sme mu mladého zobrať na výletku susedom. máme na tom skvelý dubbing vlastne, to je celkom také, že naš, taká výhoda. Oproti e, niektorým hrám je, že o, máme čisto slovenský dubbing o, s aj hercami z Čech, ktorí vlastne majú úplne nadabované, teda sú to poprední herci z televízie, ktorých môžu stretávať diváci. A tým pádom to sme sa trošku poučili, v, nechcem povedať, že predchádzajúcej hry, lebo Vivac Sloboda bola taká, že len taký skúškový projekt, kde sme teda si on skúšali nahrávať dubbingy, no tuto máme úplne profesionálny dubbing s profesionálnymi hercami, ktorých by sme si nemohli samozrejme dovoliť, ak by ten projekt nebol natoľko, ak by ich teda nezaujal natoľko, že by nám to robili za mizivé ceny až, až detailné. To je aj výhoda ako keby nášho týmu, že ono sa môže zdať, že ten projekt je nezaplatiteľný alebo neurobiteľný, ale my sami dvaja čo tu sedíme vlastne nemáme žiadny plat vôbec tej hry a ďaká tomu môžeme pokračovať na hre. Hmm. No a môžete teda ešte nejak popsať ten uh, jaký gameplay si od toho teda očakávať ako co o čem vlastne bude tá hra? Tak ten gameplay bude viac menej uh, na spôsob uh, third person open worldu kde sa dá jazdiť autami, strieľať a každý vlastne herný deň bude jedna misia a, a má to proste určitý, určitý spád, tých udalostí, hej, začne teda človek naozaj len ako taxikár a nechcem samozrejme spojovať veci pre tých, ktorí sa v tom vyznajú, tak tí vedia, čo sa tam udialo, ale postupne to teda bude eskalovať na nebezpečnejšie misie a až teda to vyvrcholí uh, niečím, kde bude môcť hráč vlastne ako urobiť aj voľbu. Hej, tých volieb tam bude v, v, určitých bodoch viacej. Čo je zaujímavé je, že budeme vlastne ponúkať aj povedzme štatistiky. Ej, že keď, keď, už hráč spraví tú voľbu, tak sa mu potom zobrazí, že koľko ľudí vlastne urobilo jednu alebo druhú. A až sa teda dostane nakoniec, kde sa to môže odohrať buď tak alebo tak a myslím si, že aj to bude teda zaujímavé dosť pre hráčov. Hej, akože tam je veľmi zaujímavé na tom to, že pri tých voľbách je, to sa reálne si povedzme, že mohol človek sa rozhodovať vtedy akože medzi veľmi nemorálnou alebo nemorálnou uh, voľbou a toto vlastne presne si za, vyskúša hráč alebo si to teda zažije na vlastnej koži. Čiže, jak spomínal Kubo s tými štatistikami, tak buď urobíte úplne hroznú vec alebo iba zlú vec pekne vám ukáže, že koľko hráčov sa ktorej voľby rozhodlo a sám si sebe potom môže človek povedať, že kokos, no tak asi som trošku mimo. <laughs> Nie je to RPGčko, nebude sa tam dať posilovať, nebude sa tam dať meniť účesy, oblečenia tam budú menenie veľmi, veľmi omezené. Je to zamerané hlavne na ten príbeh, čiže je to naozaj, že ide človek ako na príbehovej linke, že nie je to, budú tam samozrejme aj vedľajšie akože úlohy, ale nie je to skôr na to orientované. Tak je tam aj tá možnosť toho slobodného pohybu, hej, ako človek si tam môže proste jazdiť po tej Bratislave, čo si myslím, že pre veľa, ak nie by som si dovolil povedať, že pre všetkých hráčov, či už našej alebo mladšej generácie zo Slovenska, možno aj z Čiech, musí byť úplne splnený sen. Hej. Možno to berem sám zo seba, ale teda ja som vždycky chcel, Proste mať open world hru, ktorá sa odohráva v rodnom meste a vidieť proste aj niektoré tie dominanty, a pamiatky a niektoré budovy, ktoré napríklad dnes už neexistujú. Z tohto pohľadu ja sa na to veľmi teším, že budem si môcť aj tak len voľne behať po tej Bratislave vymodelovanej. A hráčo tam už čakajú aj nejaké minigamesky, hej, ako typu strelnica, jazdenie v MHDčke respektíve aj nie tak jazdenie v MHD, ako šoferovanie MHD, lebo budeme tam mať aj kompletnú sieť autobusov, trolejbusov a električiek. A čiže ako aj mimo tých, tých misií, mimo toho príbehu si myslím, že tam bude toho dosť čo robiť pre toho hráča, ale tak, jak spomenul Roman, v podstate to bude veľmi lineárny štýl a gameplayu, aspoň teda čo sa týka toho príbehu. My sme oslovili už dávnejšie vlastne komunitu, aby sa zapojila do výroby samotnej hry. A ono tých asetov je naozaj, že neskutočné množstvo, ktoré my potrebujeme spraviť, vymodelovať Bratislavu, proste nie je sranda. A každé jedno od aut po kameň na zemi je proste naozaj náročné to urobiť. A máme to rozložené tak, že máme core team, ktorý pozostáva zatiaľ z 9 ľudí. pridávame postupne nových a keď sa osvedčia v rámci komunity. Čiže my máme napríklad Discord, veľmi aktívny, kde ľudia posielajú svoje práce a my si z toho potom vyberáme a oslovujeme tých samotných hráčov alebo teda tých samotných čakateľov na hru, nazvime ich tak. A že super ľudí, to sú šikovní ľudia, ktorí takisto majú proste nejakú prácu, ale sú že veľmi šikovní. No a keď sa my ozývame, tak oni nám posielajú modely, učíme ich zároveň tak, ako to potrebujeme spraviť. Že modeléri a programátori im dávajú vedieť, že dobre, toto treba spraviť takto, toto, toto máme takto a následne tí najaktívnejší a najchtivejší sa potom teda dostanú do nášho týmu, kedy vidia už vlastne samotný proces výroby hry. A, a to takto... môže byť pre veľa ľudí práve aj ten vstupný krok je, do toho herného developmentu, do toho herného sveta, čo zase raz pre veľa hráčov môže byť ďalší proste splnený sen, že pozrieť sa pod kapotu toho, jak to funguje, jak sa to celé vyrába a vymyšľa. A teraz sme nedávno prijali vlastne do toho core tímu troch ľudí, čo sa týka asetov. nie, ako to sa bavíme o budovách, značkách, to je explonovaný aut, kameňov, hej, všetko od drobností po veľké veci, ktoré je treba do tej Bratislavy. A ten core tím ako taký, tak ten v podstate zastrešuje tie jednotlivé, tie jednotlivé celky, ako zvuk, tie postavy, modelovanie budov a pamiatok scenár, programovanie, čo, čo je teda tá naj, v podstate najtechnickejšie zložka, aj veľakrát najťažšia. A tak, jak spomenul Roman, už sa nám ozývajú fakt desiatky ľudí na tom Discorde a všetci chcú nejakým dielom prispieť. Um, to a to je sme to... extrémne vďační. <laughs> Ďakujem, áno, ďakujeme. Je to veľmi zaujímavé sledovať, lebo teda väčšina štúdí samozrejme je uzavretá, uzavretý celok, ktorý proste na niečom pracuje až kým to neni hotové a my vlastne takto postupne príjmame ďalších ľudí, ktorí sa na tom podielajú a aj, môže to byť aj pre nich proste ten vstupný krok do, do herného sveta. Zase raz aj, hovorím aj o sebe, lebo teda toto je moja prvá profesionálna skúsenosť, aj napriek tomu, že teda grafike sa venujem v podstate celý život a vždycky som si prijal akožto závislák na hrách a sa aj podielať, mať tu, možnosť ukázať, čo by len na jeden stromček v reže. Toto som robil mm. ja, tak teraz teda je toho trošku viacej, na čo budem môcť ja osobne ukázať, ale aj pre toho, čo urobím v konečnom dôsledku, ten jeden stromček, to ako, môže byť veľmi zaujímavý pocit teda úspechu, že môže niekomu ukázať, že aha, v tejto hre toto som proste robil ja. Na tomto som sa podielal, čiže sme za to veľmi vďační a dúfame, že sa budú ozývať ešte aj naďalej a veľa ľudí, lebo tej práce je veľa. My sme vlastne začali robiť Vývad Slobodu vďaka podpore od Ferovej nadácie Outu na výročie dnešnej revolúcie, alebo teda Sametovej revolúcie, keď mala 30 rokov. Bola to taká minihra, veľmi, veľmi náryslo prejediteľná, malo to svoje chyby a podobne ale tá kampaň okolo toho bola podľa mňa dosť výrazná a zasiahlo to naozaj, že väčšinu hráčov a vybudovalo to minimálne ten vtič toho, že wow, že wow, že také niečo by naozaj tu mohlo byť, že uvidíme. No a práve vtedy my sme začali nabalovať vlastne hráčov, začali sme si vytvárať newsletter, zbierať teda kontakty a od toho sa to už len, len, len nabaluje. Takisto, jak sme vydali po pár rokoch na to, to bolo v 2019, po pár rokoch na to, čiže 2021, minulý rok, sme teda vypustili teaser trailer, ktorým sme oznamili, že na čom vlastne my sme celé tie roky pracovali, aby sme vylepšili tú grafiku, aby sme mohli prekopať úplne celý systém tej hry a teda začali robiť úplne hru na novo. Tak vďaka tomu máme teraz, si myslím, že veľmi aktívnu komunitu, ktorej naozaj že sme veľmi vďační, lebo aj keď sme deti z 90 rokov, tak jednoznačne nemáme možnosť vedieť o všetkom. A tak to nám zrazu posielajú nielen modely, že to môže byť fotky napríklad, aj, že nám sa posielajú nám, ja neviem, fotky svojej babky, že otvoria album a na fote a je to tam všetko proste vidieť, či na tom Discorde, takže to sú absolútne neoceniteľné, neoceniteľné prispievania. Jak sme teda mali oznamenú hru a tým teaser trailerom, tak po Vianociach sme teraz spustili startup kampaň, čiže crowdfundingovú kampaň na predloženie alebo teda predloženie vývoja hry, alebo ako to povedať, že keby že nám nastane nejaká nejaká medzera v chýbajúcich financiách, tak na to sme sa potrebovali pripraviť pre istotu práve týmto vyzbieraním peňazí, pýtali sme vlastne základnú sumu 10 000 eur a to normálne teraz chodíme Ta šťastný. na bola šialená úplne. Takže absolútne nad naše očakávania. Ten základný cieľ, čo sme tam dali tých 10 tisíc, sme vyzberali za ani nie 24 hodín. Jako, my sme spustili, sme ju v piatok pred obedom a sobotu pred obedom sme pridávali ďalšie cieľe, čo sme nečakali absolútne. Takýto, takýto obrovský záujem o to. A v podstate po, postupne sme pridávali a pridávali tie cieľe, až sme mali vyzbieraných necelých, veľmi necelých 60 tisíc eur za, za ten mesiac. Mesiac no, a niečo. za niečo. Mesiac a niečo a že doteraz <laughs> z toho nechápeme, že, že ako sa to vôbec podarilo, lebo ten záujem tam bol naozaj obrovský, 1500, tisíc, vyše 1500 užívateľov, ktorí nám nejakým dielom prispeli a vybrali si teda buď nejaký symbolický príspevok alebo vyslovene jednu z tých odmien. A myslím si, že aj vďaka tým odmenám to mala takú úspech, pretože sme ich teda nastavili a vymysleli veľmi zaujímavo pre hráčov. Počnúc menami na zvončekoch alebo na, na dverách u susedov od hlavnej postavy, teda bytu hlavnej postavy až po vlastné, uh, vlastne, vlastne mpc ktoré budú behať po Bratislave s podobizňou daných ľudí. Uh, tu by som boletkol, že už v tomto momente máme, myslím, že vyššie 60, 60 mpc ktoré budú mať podobizeň reálnych ľudí. A, je, že ešte nemáme jasné čísla, ale v, v konečnom dôsledku je veľmi možné, že uh, v tej hre nebude ani jedno jediné nazvem to random MPCčko, teda s random podobizňou. Uvidíme, ale... A, a že to Uvidíme. bude vlastne, každé jedno to MPCčko bude na, založené na reálnom človeku, čo si myslím, že je tiež že prvotina pre takýto projekt. A, a z, takže, takže na základe toho podľa mňa bol aj veľký záujem e, o tú kampaň. A, a samozrejme vďaka tomu sme sa aj oveľa viacej zvýraznili v médiách, a keďže to bola druhá, tretia, tretia najúspešnejšia kampaň na Startlabe? Myslím, že tretia je tam po Zomrino. Myslím, že tretia, aj čo sa týka výšky vyzbieranej sumy, aj čo sa týka rýchlosti uh, toho vyzbierania. Takže tá kampaň rozhodne uh, zožala veľký úspech. A, je to teraz teda na veľmi dobrej ceste dokončiť hru, no. Ja by som asi on podškrtol tvoje slova s tými odmenami, akože robili sme ich tak, aby, že wow, keby niekto robil takúto hru, tak čo by som si naozaj chcel kúpiť ja? A to bolo, že presne každý jeden z nás prihazoval, že tak ja by som chcel strašne, aby toto sa dalo kúpiť a toto aby sa dalo kúpiť. A naozaj tie odmeny išli tak rýchlo preč, že asi práve vďaka tomuto, že naozaj to musí byť úžasné, že si človek zahrá hru a stretne tam svoje, svoje NPCčko, alebo ja neviem, bude tam vidieť na svoju špezetku pred, alebo svoj dom a podobne. Neviem, mne to príde, že zaujímavý projekt, ktorý každá tá jedna súčasť toho vývoja tej hry, je, že stále a stále nás tam má čo prekvapiť a nielen, že prekvapujeme teda hráčov, ale aj samých, samých seba, samý proste, aj, to je na tom, to je na tom úžasné, no. No a teďka, keď si zmienil to, že tam asi ani nebude, nebudou žiadne random NPCečka dosť možná, tak to je vlastne všechno teď tým pádem na tobie, ne? Udelať tých 60... V podstate okay. áno, v podstate áno aj reálne. K tomu by som povedal, že používame vlastne jeden veľmi zaujímavý software, Character Creator, ktorý nám vlastne v tom workflowe veľmi znížil čas potrebný na vytvorenie každej tej jednej postavy. Je tam jeden fantastický plugin, ktorý nám umožňuje proste zobrať nafotenú reálnu postavu. Musí byť síce špecifickým spôsobom nafotená, ale je nič, nič nejaké veľmi zložité a následne sa dá už len doupravovať um, do, tej, do tej finálnej podoby. Uh, ale aj mimo, mimo teraz podoby z netváry, uh, ten, ten software je v tom úžasný, že v podstate funguje, jak, keď si niekto zapne... Neviem, Sims alebo čo? Nie? Sims alebo Skyrim no. alebo akúkoľvek hru, kde na začiatku je proste nejaký charakter customization. A človek tam má neviem, 10 sliderov na, na na to aká tá postava bude vysoká, aká bude chudá, dlhá, dlhé vlasy, krátke vlasy, hej, a podobne. O, len v tomto v tomto softvéri je tých sliderov, ja neviem, niekoľko tisíc, hej, a k tomu samozrejme ešte nejaké komplexnejšie fítury a nástroje, ale v konečnom dôsledku prostě to znižuje ten ten čas na vymodelovanie jednej postavy na zlomok toho času, ktorý by bol potrebný, keby som mal každú postavičku robiť tak povediať z nuly. Alebo teda len na základe nejakej, nejakej základnej postavy, ktorú by som musel vyslovene skulptovať a domodelovávať. A to a my isté... sme to tak vlastne robili pôvodne, akože to je celkom podľa mňa zaujímavá vec povedať, že ono niektoré zábery vidíte práve z tých starších verzií tej hry kde sme používali práve presne, ako Kubo povedal, že to bolo ručne robené. Každý jeden model bol proste ručne robený, trvalo nám to mesiace spraviť, potom to ešte dávať tomu rigging a podobne, nefungovali tie animácie správne. A keď prišiel Kubo a prišiel práve s týmto spôsobom vyrobiť tých postav, tak to bolo, že obrovská, obrovská pomoc. Tie postoječky sú pripra... To viac menej proste gameplay ready, narigované, zoptimalizované, akýkoľvek kus oblečenia, ktorý sa tam dostane do toho softveru, tak sa automat, no, povedzme, že automaticky prispôsobí tej postavičke. dá sa tam relatívne jednoducho potom nastaviť fyzika, proste aj látky a podobne. Proste veľa, veľa vychytávok, veľa zlepšovakov, ktorí jednoducho ten, ten výrobný proces fakt zmenšia. Čiže áno, ešte akože bude to veľa roboty spraviť všetky tie podobizne tých ľudí, ale je to realistické proste viac mi pre jedného človeka to zvládnuť za ten čas. Takže um, mám sa na čo tešiť. Oni sú pripravené aj na face capture a motion capture vlastne. A to bola jedna z vecí, prečo sme vlastne požadovali ako keby peniaze, aby sme sa mohli aj tomuto venovať. A vďaka tomu budeme mať normálne že cast scény, kde budú rozprávať. Takže ten dubbing proste bude mať zároveň ústa. Už sme to skúšali, zatiaľ to máme len v začiatkoch. Ale vyzerá to, že tam budú normálne kasceny. Takže to je... Každý krát proste iba vidím, ako sa vstúpa tá hra. A len neviem o tom s väčšou radosťou rozprávať. No ako ten motion capture a face capture už je viac menej dnes ako štandard pre tripláčkové hry, pre obrovské štúdia, no ale pre štúdio proste našej veľkosti uh, je to je to, je to proste obrovský zázrak, že to tam dokážeme dostať, v tejto kvalite. Um, takže aj na to sa veľmi tešíme, keď vlastne všetky tie animačky a všetky, všetky ten facecap, čo bude hotový a vdýchne vlastne tým mojim postavičkám život, tak povediac. No a jak ste s tou hrou teda daleko? No vydanie hry Vývad Slovakia je plánovaná teda na povedzme, že jeseň alebo teda koniec roka 2023 a je to teda, zatiaľ to vyzerá ako reálny dátum s tým, že ten vývoj sa zrýchluje a zrýchluje. Zatiaľ sme nenarazili na nejaký ako keby gap, ktorý by nás spomalil alebo aspoň dal na pár mesiacov dozadu, že naozaj, že sa skracuje každý ten jeden prvok ktorý postupne do tej buď pridávame alebo iba navezujeme. Naviazuje, Takže ak nepríde niečo, už neviem, epidémia, vojna, už tu všetko bolo a stále nám to ide rýchlejšie, tak ne, keď nepríde nejaký meteorit alebo čo, tak by to vyzeralo, že... alebo vyzerá to, že si zahráme vývať Slovakiu 2023. Každý vývojár má proste sen to dať aj na konzoli, aby mohol prísť do obchodu a vidieť tam proste tú svoju obálku, ale je to náročné, treba to licencovať a podobne. My sme nám sa podarilo dostať cez nejaké veľmi veľké skratky do Xboxu, vlastne Xboxu One, tú prvú vývať slobodu. Ale aby sa to bolo normálne ako klasická vydaná hra, tak to zatiaľ sme vôbec neriešili na konzoli teda. Takže možno, keď bude budúci rok, tak uvidíme. Uh, vidíš, tohle, tohle ešte trošku rozveď, pretože jak si teďka zmiňoval, že ste to dostali do toho Xboxu, tak vy ste to měli nejak, že ste to dostali do nejakých specifických, ne? Že to jako vyložené na Xboxu a bylo to len na nejakých, co se prodali niekde. Áno, uh, ono vlastne, uh, Vývať Sloboda vlastne, neviem, či bola vydaná na Xbox, alebo nebola, skôr asi nie, pretože uh, ona tam fungovala, a dalo sa ju normálne nahrať. Xbox má takú výhodu, že sa dá spraviť vlastne z neho devky z každého jedného a tým pádom si ho viete normálne cez internet nahrať akýkoľvek build, ktorý je priamo spravený do, pre, pre tú platformu a tým pádom stačilo nahrať do prevádzok outu vlastne požičať si tú konzolu alebo dodnes si počítač nahrať tam do toho ten build a ono tu fungovalo. Uh, dokonca sa to dalo aj vydať uh, cez taký zmenšený obchod. Neviem, či to ešte stále funguje, ale to bol taký, že Indie Store. Také niečo, kde boli všelijaké také asset flipy a podobne, kde nebola ako keby podmienka licencovať, alebo to ne neprechádzalo to kontrolou od Microsoftu. Čiže my keby vydávame teraz hru, na, keby vydávame vývať Slovakiu na konzoli, tak by sme išli samozrejme už normálne oficiálnou cestou. A Ne, nebolo by treba to dávať do defkytov a podobne, ale zatiaľ ešte by som nechcel nič takéto slubovať, takže dostávame s tým, že to vyjde na počítač. OK, tak v tom prípade vám teda budeme držet palce, aby ste to teda v pořádku stihli do toho konca príštieho roku a budeme sa tešiť. Ďakujeme pekne. Za Ďakujeme. Množnosti. Blahoželám obyvateľov Bratislavy k tomu, že sú už niekoľko minút najmladším hlavným mestom štátu na svete vôbec. Ten starý új sa nie a nie poučiť. Mali by sme mu mladého zobrať na výlet k susedom. Slovakia. Skutočne slovenská videohra s otvoreným svetom.